V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na Spearmanov koeficient, ktorým skúmame závislosť medzi dvoma premennými. Poďme rovno do praxe, ukážeme si, ako vieme, že ide o skúmanie závislosti a prečo použijeme Spearmanov koeficient. Takže mám tu príklad, ktorý znie nasledovne. Ja si teba priblížim. Obchodná spoločnosť chce determinovať, či existuje závislosť medzi celkovou výkonnosťou distribútorov a úrovňových služieb. Celkovú úroveň distribútora je možné charakterizovať pomocou viacerých ukazovateľov, objem predaja, trhový podiel, rast predaja, zisk a tak ďalej. Čiže máme nejaké ukazovatele, na ktorých základe bol skonštruovaný jeden spoločný index, podľa ktorého bolo určené poradie distribútorov. Úroveň služieb bola určená na základe spokojnosti, sťažnosti spotrebiteľov a tak ďalej a rovnako podľa nej bolo určené poradie distribútorov. Máme analyzovať, či existuje predpokladaná závislosť, aká je silná a či je štatisticky významná. Čiže máme tu tabuľku, distribútor, máme ich tu 12, poradie podľa úrovne služieb a poradie podľa celkovej výkonnosti. Takže máme to zoradené podľa tohto, čo je fajn, je to úplne jedno, samozrejme, keď chcete, môžete zoradiť opačne, ale by som pokračoval s tým, čo tu je. A ako vieme, že ide o skúmanie závislosti? Pýtajú sa nás to v otázke, samozrejme, a že použijeme Spearmanov koeficient, máme dva výberové súbory, ktoré sú závislé, samozrejme, pretože ten distribútor a obe tie veci nejakým spôsobom bodovali a potom ich zoradili. A v druhom príklade si ukážeme, ako sa to zoraďuje, keď tam sú body. Čiže toto sú už zoradené. Teda máme poradie. Spearmanov koeficient môže nadobúdať hodnotu od -1 po 1 a čím viac sa blíži k jednotke, tým je tá závislosť vyššia. Budete tu mať tabuľku, neskôr vám ukážem, ako sa tá závislosť vlastne interpretuje. A pri tomto koeficiente musí byť výberový súbor viac ako 8, takže minimálne 9. Pokiaľ nemáte viac ako 8, nemôžete robiť skúmanie závislosti cez Spearmanov koeficient. Vidím, že v tabulkách sa mi hodnoty neopakujú, to znamená, že nepotrebujem korekciu, ako hovorím, to si ukážeme v tom ďalšom prípade, kde budú body, ktoré si budeme musieť zoradiť. Takže môžeme ísť vlastne na počítanie tohto príkladu. Prvá vec, ktorú musím spraviť, je diferenciácia. Takže napíšem si div a je jedno, ktoré odčítam od ktorého, čiže bude to vždycky jedno minus to druhé. Hej, čiže dám napríklad toto minus toto. Ale ako vravím, je to jedno. Potiahnem dole. Je to jedno kvôli tomu, že ďalší stĺpec bude diferenciácia na druhu. To znamená, že ako náhle by sme odpočítali opačne, tak tam bude vlastne naopak tá hodnota, čiže tu by bola -1, tu by bola -2 a tak ďalej. Ako náhle to dáme na druhu, tak nám vznikne to isté. Takže jediné, čo musím spraviť, je dať si to na druhu a potiahnuť dole s tým, že z tohto si teraz spravím aj sumu, ktorú si označím. Zabudol som na hypotézy, takže nulová hypotéza, Spearmanov koeficient nie je štatisticky významný, H1 Spearmanov koeficient je štatisticky významný. A ideme počítať ďalej. Zapíšeme si, že n je rovné 12, čiže n je 12 a ideme na Spearmanov koeficient, ktorý vypočítame cez vzorec. Takže rovná sa 1 minus 6 krát suma, ktorá nám vyšla tu, táto, tých 78, lomeno zátvorka n krát zátvorka n na druhu minus 1. Koniec zátvorky a koniec zátvorky. Čiže Spearmanov koeficient je 0,73. Dajme tomu, keď to zaokrúhlim. Vidím, že hodnota, ktorá mi vyšla, sa nachádza v silnej, to znamená, že tam je silná závislosť medzi tými dvomi premennými, ktoré sme skúmali. Teda interpretujem, že existuje silná závislosť medzi nimi, ak by sa na to pýtali. A teraz ideme buď prijať alebo zamietnúť tú hypotézu. Takže testovacia charakteristika. Tu vypočítame cez vzorec. Rovná sa koeficient, ktorý nám vyšiel, takže toto, lomeno od mocina, takže SQRT. Zátvorka 1 minus ten koeficient na druhu, koniec zátvorky, lomeno zátvorka n minus 2. Koniec zátvorky, koniec zátvorky. Naša testovacia charakteristika je teda 3,35 a ideme na tabulkovú hodnotu, aby sme vedeli, či to príjmeme alebo zamietneme. Vypočítame cez funkciu t.inv.2t. Otvorím, aby ste to videli. Pravdepodobnosť budeme mať možno zadaní, tak nie. Tak pravdepodobnosť bude 0,05 a stupne voľnosti sú v tomto prípade n-2. To bolo v tom vzorci, čo sme dali na konci, čiže 12 minus 2. A toto je moja tabulková hodnota. Vidím, že tabulková hodnota je menšia ako testovacia charakteristika, to znamená, že H0 zamietame. Poďme si ukázať príklad, kde budeme robiť aj korekciu. Druhý príklad bude vlastne ten istý príklad, len tam nebudeme mať poradia, ale budeme tam mať body. Čiže budeme si to musieť zoradiť sami, ale inak platí všetko rovnako. Musí tam byť viac ako 8, aby sme vedeli, že ideme na Spearmanov koeficient 2, závislé výberové súbory. V prvom rade si pozriem, či sa mi tam opakujú, len tak prejdem očami a vidím tu 35, takže sa opakujú, budem musieť urobiť poradia, takže poďme na to. Označím si celú tabuľku a dám zoradiť, vlastné zoradenie podľa, tieto údaje nemajú hlavičku, to je dôležité, označil som si údaje bez hlavičky, ne? Takže to bude stĺpec B. Keby som označil ten stĺpec nad tým, mohol by som dať tie služby. Takže poďme na to, stĺpec B.
Mám to zoradené. Teraz si tam vlastne spravím poradie, takže idem 1, 2 a tak ďalej. Pozriem si, tu sa mi opakujú, takže to si označím. To bude 3 a tu máme 4, 5 sú vlastne rovnaké hodnoty, takže musím urobiť priemer a to tam napíšem. 4 plus 5 je 9, delno 2 hodnoty je 4,5, takže aby ste to videli, rovná sa 4 plus 5 pozícia lomeno 2, 4,5 to bude aj tu, to je 4, 5, teraz ideme 6, 7, tam už sa mi sa neopakujú a môžem pokračovať až do 12. Čo teraz musím spraviť? Musím urobiť to isté, ale s tým druhým stĺpcom, takže označím si opäť úplne celú tú tabuľku aj s tým, čo som teraz spravil. Dám zoradiť, vlastné zoradenie a tentokrát to bude stĺpec C, ideme podľa tohto stĺpca. Dám OK, to sa mi automaticky prepíše a ideme na to Y s hviezdičkou a opäť tu mám rovnaké a to je všetko, takže označím si tieto dve rovnaké. To bude 1, 2, takže prvá a druhá pozícia 1 plus 2 je 3, delno 2 je 1,5, zase to napíšem. Prvá plus druhá pozícia lomeno 2, čiže 1,5, 1,5 je aj tu. A potom idem 3, 4 a tak ďalej až po 12. Mám vlastne teraz spravené tie poradia, ktoré som mal aj v tej tabulke predtým, lenže sa tam opakovali body, takže to nie od 1 do 12, ale vidíme, že tam sú aj nejaké rovnaké hodnoty. Idem na diferenciáciu. Tentokrát robím s tými poradiami, ktoré som si vypočítal a jedno, ktoré dám prvé, ktoré druhé, pretože potom to bude na druhú a je to isté. Takže si dám prvé minus to druhé, potiahnem dole a spravím si diferenciáciu na druhú. Rovná sa to, čo mi vyšlo, na druhú, potiahnem dole a spravím sumu. Túto sumu si opäť označím samozrejme. Napíšem si n, je 12, idem na koeficient. Vzorec je rovnaký ako pri predchádzajúcom príklade, takže 1 minus 6 krát suma, ktorá mi vyšla tu, lomeno zátvorka n krát zátvorka n na druhú minus 1, koniec zátvorky, koniec zátvorky. Vidím, že Spearmanov koeficient má veľmi slabú závislosť v tomto prípade, pretože sa to blíži k nule, ale aj tak spravíme si hypotézy, hypotéza H0 bude to isté ako predtým, a teda Spearmanov koeficient nie je štatisticky významný, H1 Spearmanov koeficient je štatisticky významný. Ideme vypočítať testovaciu charakteristiku, takže rovná sa, opäť tam bude vzorec, Spearmanov koeficient, ktorý nám vyšiel tu, lomeno odmocnina, zátvorka, 1 minus Spearmanov koeficient na druhú, koniec zátvorky, lomeno zátvorka n minus 2, koniec zátvorky a enter. Čiže testovacia charakteristika je minus 0,12 a ideme na tabulkovú hodnotu, takže rovná sa t.inv2t, toto, pravdepodobnosť budeme mať tú istú, takže dajme si 0,05 a stupne voľnosti sú n minus 2. OK, čiže máme vlastne tú istú tabulkovú hodnotu. A teraz vidím, že tabulková hodnota je vyššia ako testovacia charakteristika. To znamená, že H0 nezamietame. V tomto prípade, tu je minus 0,12, môžete si to dať do absolútnej hodnoty, keď chcete, čiže bude to 0,12, aby ste to mali jednoduchšie, pretože veľa ľudí sa pomýli a myslí si, že keď tam je mínus, tak zamietame, ale je to od minus 2,23 do plus 2,23. To príjmame, hodnoty nad tým alebo ešte viac pod tým sú zamietnuté. Čiže ten obor prijatia si môžete dať kľudne od 0 do 2,23, keď to chcete v kladných číslach. Všetko, čo sa medzi tým nachádza, to príjmate. Pokiaľ máte akúkoľvek otázku ohľadom tohto koeficientu, nezabudajte, že môžete napísať komentár pod toto video, spýtať sa ma a ja sa vám pokúsim odpovedať čo najskôr. Zatiaľ sa majte pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.